Ahojte, volám sa Rudy. Chcel by som týmto videom prispieť k pochopeniu a objasneniu princípov fungovania týchto organizovaných skupín ľudí, aké taktiky používajú, kam sú schopní až zájsť a všeobecne, aby ste sa nebáli s nimi účinne bojovať. V tomto videu vám ukážem, kam až sú schopní zájsť a čoho sa vyvarovať. Pokiaľ je to ešte s nimi bezpečné komunikovať a pokiaľ už nie. Ale každopádne moje zistenie za nejaký dlhší čas bol ten, že nepomôže vám blokovanie čísel. Na to kľudne zabudnite, pretože oni používajú čísla, ktoré sú bežne funkčné. Pretože viackrát som si otestoval po dohovorení toho hovoru, som volal naspäť tomu človeku a ozval sa mi úplne niekto iný. Úplne bežný človek, ktorý to číslo bežne používal. Takže oni nejakým spôsobom, operátor by to vedel vysvetliť, ako je to možné, i keď nerozumiem tomu, ako sa to dá. Ale skrátka obsadia číslo, zavolajem z toho čísla a vlastne keď skončíte hovor, to číslo, už na tom čísle ich nezastihnete. Čiže vlastne keď to blokujete reálne, funkčné čísla reálnych, normálnych ľudí. Takže nerobte to, neblokujte. Toto nie je účinná zbraň. Niekoľko zbraní, ktoré sú účinné voči týmto podvodníkom, zhrnem až na konci videa. Prajem ničím nerušené sledovanie tohto videa. Drop stop, áno? Áno. No. Dobre. Máme nadesy, pane? No zhruba niečo. Že zhruba niečo, no. Máme tam. Či drop stop, drop B, či drop P stop? Drop P, stop. OK, dobre. A o čo ide? Máte teraz otvorený drop stop? No, snažím sa, čiže drop stop B. No, mám otvorený. Dobre, a viete, prečo vám volám, pani? Neviem. Pretože váš účet dosiahol maximálnu limitu v obchodovaní. Áno. Takže robot, ktorý pre vás pracoval, je pozastavený. Je potrebné, aby ste vybrali minimálnu čiastku alebo všetky svoje prostriedky z vašho účtu. A koľko tam teraz je? Moja práca je vám pomôcť prihlásiť sa do vašho účtu a ukázať, kde sa váš účet nachádza. A koľko tam teraz je? Či ako to je? Máte tam 13 000 eur. Koľko? 13 000. Aha, OK. No, Ja takže... ako váš osobný manažer, pane, budem vás krok za krokom navigovať a poviem vám, čo kde stlačiť, aby ste všetko robili správne. Najprv musíte inštalovať aplikáciu na pripojenie k sieti Kryptomien a ďalšie. No najprv chcem sa dostať tomu svojmu účtu, tomu profilu. Chcete dostať do svojho účtu, rozumiem vás, pane. No, Tak teraz vám pomôžem. no tak mi pomôžte. Neviem sa tam nejak dostať, alebo čo. Máte teraz internet počas hovoru, áno? Áno. Dobre. Otvorte aplikáciu Obchod Play, pane. Ja sa potrebujem do toho účtu dostať, nie do nejakého obchodu. Musíte inštalovať aplikáciu našej spoločnosti, aby ste mohli pripojiť sa k sieti Kryptomien. Ja myslím stránku. Nie nejakú aplikáciu, ja myslím stránku, kde som sa registroval. Dobre, pane, ale najprv musíte pripojiť sa k sieti Kryptomien. Najprv potrebujem vidieť svoj účet na webe. Pane, rozumiete? Rozumiem, najprv potrebujem vidieť svoj účet na webe, rozumiem. Pane, počúvajte ma ešte raz. Najprv musíte pripojiť sa k sieti Kryptomien, aby ste mohli hlásiť sa do svojho účtu. Rozumiete?
Najprv potrebujem sa prihlásiť na web. To tak не funguje, pane, rozumiete? No to tak musí fungovať, lebo som sa neregistroval. A žiadna sieť nebola, keď som sa No registroval. ako neregistroval, teraz vidím vás učiť na vlastné oči, pane. No ja to chcem vidieť na vlastné oči tiež. No však tak mi dajte nejaké prihlasovacie meno, či čo to mám, ja neviem, kde to mám. Pane, najprv musíte prihlásiť do sieti kryptomien, rozumiete? Rozumiete, keď som sa prihlasoval, registroval, žiadnu sieť som nemal. Pane, počúvajte ma. Hovorím vám, ako to funguje. Ja vám hovorím tiež, ako to funguje. Medzinárodná investičná spoločnosť, kde si klienty môžu otvoriť investičný účet a obchodovať na burze. Tak mi povedzte, aké mám prihlasovacie meno, heslo na web. Chcem to vidieť. To, čo vidíte pred sebou, chcem to vidieť ja. Pane, aby ste mohli prihlásiť do svojho účtu, musíte najprv pripojiť k sieti kryptomien. A to je aká sieť? Musíte instalovať aplikáciu našej spoločnosti na pripojenie k sieti kryptomien, aj všetko. Aká to je aplikácia? Otvorte obchod Play. Ale ja nie som na mobile. Haló. Áno. Máte otvorený? Ja nie som na mobile. Ešte raz? Máte? Ja nie som na mobile. Pri počítače? Áno. Dobre, pane. Otvorte Google Chrome a do vašeho riadku zapíšte No. Hop to desk. Dobre, počkajte. Hop. Ako to je? Hop to desk. Hop to Desk. desk. Áno. Dobre. Dobre. No. Teraz vám musíte nabehnúť Je tu... nápis Hop to desk. Vlastne na to budete mít pred sebou klokana pri počítači. Áno, také hop to desk tu vidím, taký klokan, no. Áno. To je aplikácia na pripojenie k sieti kryptomien. Nie, to je na diaľkové ovládanie desktopu. Žiadna kryptomena. Nie, pane. Áno, je to tu To je napísané. aplikácia na... Je to tu napísané, darmo mi hovoríte čo. Je to tu napísané. Diaľkové ovládanie desktopu. Pane, hovoríme vám. A ja vám hovorím, čo ja vidím. Môžete hovoriť, čo chcete. Hovoríme vám. A ja vám hovorím. To je aplikácia na pripojenie. To nie je aplikácia na pripojenie do žiadnej kryptomeny. To je aplikácia na vzdialené ovládanie desktop, na vzdialené ovládanie počítača. Pane, rozumiete? Vzdialené ovládanie počítača, nebude. Nič nechcem od vás, nič nepotrebujem. Je potrebné, aby ste pripojili k sieti kryptomien, rozumiete to? Povedzte mi na ten web, ako sa mám prihlásiť. Na ten Dropstab. Musíte prihlásiť sa, rozumiete? Nie, ja vám prístup k môjmu počítaču nedám, zabudnite. Poďme na ten web, ako sa mám prihlásiť, ten login, alebo ako to mám urobiť. Pane, počúvajte, nepotrebujem nič od vás, nie prístup, nie vaše osobné údaje. Moja práca je vám pomôcť prihlásiť sa. Dobre, a tak čo potrebujete? Najprv musíte prihlásiť sa do sieti kryptomien, pane. No tak to je ten Dropstab, nie? Pane, musíte inštalovať aplikáciu Hop to Desk na pripojenie k sieti kryptomien. To je diaľkové ovládanie desktopu. Počítača, prístup do počítača, ten vám neudelím. Takže poďme cez ten web. Vravíte, že nič odo mňa nechcete, hej? Áno. Chcem vám pomôcť prihlásiť sa k sieti kryptomien, tak všetko. No dobre, schválne, poďme na to, dobre. Hop to desk, OK. Tu je, že download, áno. Áno. Dobre, Musíte tam mať model tlačidlo download. dobre. No, Keď budete mať nainštalovanú aplikáciu, budete vidieť tam 10-miestný kód aj vaše heslo. počkajte. Heslo to je vaše súkromné pri výbore peniaz. No, budem vidieť čo? Budem vidieť 9-miestný kód. miestny kód. Počkajte. Aj vaše heslo.
Čiže kód a heslo, dobre, počkajte, asi sa to nejak inštaluje, či čo sa stalo? Niekde mi to zmizlo. Čo je? No. Čo teraz vidíte pred sebou? Ono mi to nejak spadlo, keď som tú ikonu rozklikol, tak do lišty niekde mi to spadlo. Či čo, neviem to nájsť. Čo sa stalo, neviem. Máte ešte raz inštalovať. No ja som to spúšťal, ale mi to akože otvorilo sa mi okno, a ktoré sa mi presunulo dole do lišty a neviem to tam nájsť, tam to není. Čo je to? Aha, dobre, už to mám. Teraz čo máte otvorený. Už to mám. Dobre. No, vidím tu svoj nejaké ID. A čo? To vidím tu. Áno. ID, to je vaše ID na pripojenie k sieti kryptomien. Heslo, to je vaše jednorázové heslo, ktoré sa bude meniť pri výbore peniaz, pane. Čo sa bude meniť? Áno, ak chcete. Ale čo ak chcem? Čo sa... Chcete bude meniť, chcete nie. A čo, Heslo, to je vaše súkromné. ale čo sa bude meniť? Nerozumiem. Pri výbore peniaz. To číslo? Heslo. Jej heslo. No, tak teraz... Pane, počúvajte. Ak chcete, môžete to zmeniť. Ak nie, tak nie. To je všetko. Ale zmeniť Vaše čo? heslo. Heslo mám zmeniť, či čo? Teraz vám nerozumiem. ID, to je ID na pripojenie sieti kryptomien, pane. Heslo, to je vaše jednorázové heslo, ktoré sa bude meniť pri výbere peniaz. Dobre. Chcete. Čiže? Teraz vás pripojím k sieti kryptomien a ďalšie prihlásiť do svojho účtu. No. Teraz prosím nadiktujte 9 číslo na pripojenie k sieti kryptomien. Teraz ste pred chvíľkou povedal, že nič odo mňa nechcete. Pane, nežiadame vlastniť. My je potrebné prihlásiť sa do sieti kryptomien. No ale nepovedali ste, že nič odo mňa nechcete? Nechcem nič. Hovorím vám ešte raz, moja práca je vám pomôcť prihlásiť sa. A už chcete moje ID. A však to je moja informácia, vy ste rozpovedal, nie? Tak to ID, akože to ID mám zadať do toho dropstapu, tak ste to myslel? Tam na ten dropstap mám dať to ID? Najprv musíte prihlásiť k sieti kryptomien, pane. No však to idem robiť, tak dropstap to ID mám tam skopírovať niekde? Do toho loginu? Nie, pane. A? Budete na vaše údaje. Ešte raz? Buďte svetlé na vaše údaje. Máte Dobre. teraz otvorený hop to desk. No mám. Dobre. Máte tam 9 čísel. Vaše ID na pripojenie k sieti kryptomien. No Teraz mám. prosím, nadiktujte po jednomu číslu. A prečo chcete odo mňa zrazu, keď nič odo mňa nechcete? Pane, tak je potrebné, aby ste prihlásili k sieti kryptomien. No áno, tak kde mám to číslo zadať? Na tom webe, či jak to mám urobiť? Na tom dropstape, hej, hovoríte? Prosím, nadiktujte, teraz zadám to systému, aby ste mohli pripojiť k sieti kryptomien. Rozumiete? 1, 1, 0. Áno. 9, 4, 5, Áno. 2, 8, 5. Dobre, pane. Teraz zadám to systému. Sme to nadiktovali správne, pane? No 1, 1, 0. No, hej. Vám musí nabiehnúť tabulka. Zatiaľ nie. Nemám nič zatiaľ. Máte tam? Nie. Nemáte nič? Nie.
teraz vidíte pred sebou, pane? Prosím? Čo teraz vidíte pred sebou? No, hop to desk. Máte otvorenie, áno? No. Dobre. 110-945-285, áno? Áno. Teraz kontrolujem systém. Jednu chvíľku. Máte otvorený počítač, áno, pane? Tak mám. Inak, Dobre, teraz vás pripojím. inak, ako je vaše meno? Prepačte, sa pýtam. Moje meno? No. Marek Balok. Marek Balok? Tak máte nejaké slovenské meno. Áno. Pane, jednu chvíľku. Teraz vás pripojím na senior manažera, Dobre. ktorý pomôže vám v tejto veci. Haló. Áno. No, pane, dobrý deň. Dobrý. Telefonujem Flótaš, som starší manažer spoločnosti. Slabo vás počujem. Moje meno je Jan Flótaš, som starší manažer spoločnosti. Počkaj, Jan, Stane vám pomôžu s Jan týmto. aký? Jan Klosaš. Jan Klosaš. To máte české meno? Pane, vy ste máte nejaký strach? To máte české meno? No jo. A prečo nehovoríte po česky plynulo? No pak, tak ja mluvím aj český, aj slovenský, aj polský jazyk. Ale vôbec nemáte ani jedno z toho prízvuk. Máte ukrajinský prízvuk. Ne, pane, ja mám polský prízvuk, pretože narodil som v Polsku. No my teraz mluvím není o mojom prízvuku, my mluvím momentálne o peniaznych, rozumíte? Tak vy ste máte nejakú nedoveru u toho výberu, jo? No. Jo, tak powiedzcie mi proszę, prečo ste máte nedoveru? Že máte nejaké otázky, tak môžete si zadávať, ja vám dám odpoveď na všetko. Neviem sa prihlásiť do toho webu, aby som videl svoj účet a stav toho účtu na tej adrese dropstack.com, či čo to je, áno, com. Vy vidíte prihlásiť sa do toho investičného účtu? Mhm. Tak ja vám pomôžu prihlásiť sa do toho investičného účtu, to nie je problém. Tak poďte, vy tam máte nainštalovanú aplikáciu našej firmy kryptoměnovej siete, przez ktorú teraz môžete dostať peniaze a takže prihlásiť sa do svojho investičného účtu. Môžete hlasnejšie hovoriť, lebo ste nejak ďaleko. Vy ste máte nainštalovanú aplikáciu našej kryptoměnovej siete, Hop2Desk, takový žltý klokan, máte sa tam nainštalovať? Mám to nainštalované a upozorňujem, to není vaša aplikácia, ani to prihlasovanie do žiadnej kryptomeny z menej sieti. Ale mám to nainštalované, mám to otvorené. No, pane, podívejte sa. Táto aplikácia to je vzájomné pripojenie do kryptoměnovej siete. Není, žiadne, není, ale mám to nainštalované, mám to otvorené. No. No tak ako ste není? Ja viem, že není. Povedte mi, prosím. Jednoducho, to je ďalkové ovládanie, alebo prístup do počítača vy chcete odo mňa, ja vám ho nedám. Pane, vy ste rozumiete, že čo? To je prístup Do počítača, do kryptoměnovej siete. do počítača, našej áno, do spoločnosti. počítača, áno. No to není do počítača. No to je do Máte to počítača. nainštalované na počítači, jo? To je do počítača, no, alebo do mobilu, to je jedno. No, pane, rozumiete, to není pripojenie do vašeho počítača. Je to pripojenie do môjho počítača, je to tak, áno. Pane, no, ja vám povedal, že čo? Ja vám povedal tiež. Ja som tiež Tak povedal. prečo ja potrebujem prístup do vašeho počítača, lebo To ja netuším. To vy viete, ako podvodník, to viete najlepšie.
nemyslíte, že čo ja poviem. Vy seriózne, no. Áno, veľmi dobre to viem. My vám momentálne vysvetľujem o vašom investičnom účtu, momentálne chcem vám toto ukázať. Tak mi to ukážte Počúvajte, ukážte mi môj kryptomenový účet na Dropstab, kľudne cez Google Meet napríklad. Čo vy na to? Poďme na to takto. No tak podívejte, pane, vy rozumiete, čo ste potrebujete kryptomenový sít? A čo ja vám ukážem na Google Meet? Poviete mi, čo ja vám tam ukážem. Keď sa ja neviem prihlásiť a neviete mi pomôcť do toho webu, čo je na webe dropstab.com, ten môj účet, kde mi váš kolega rozprával, že sa pred nejakými rokmi prihlásil, tak som sa prihlásil registroval bez nejakého vášho kryptomenového nejakej siete sprostej, hej. Normálne som prišiel na web a tam som si založil účet. Chcem sa k tomuto účtu dostať. K tomuto účtu sa chcem dostať. Jednoduchá otázka, jednoduchý prompt. No a kto vás kontaktoval predtým? Aký kolega? Aký pán? No, Marek Balok. No, tak pán Balok vás kontaktoval, áno, ja to rozumiem. No tak podívejte, my chceme vám ukázať váš investičný účet, aby ste vy samostatne pozerali na toto. No vy ste potrebujete kryptomenovú síť našej spoločnosti. No super, tak poďme cez Google Meet. Je to aj bezpečné. Cez Google Meet nemôžete nejak ublížiť ani ja vám. Poďme cez Google Meet. Tam mi ukážte môj účet na vašom monitore. Tak pane, vy čo myslíte, že ja potrebujem zdieľanie obrazovky alebo niečo iné? Áno. Tak ja to nepotrebujem, no koľko... Ale potrebujete to. Jasné, že to potrebujete, ale vám to nedám, ale hovorím... A ja 6-krát hovorím. Pripojenie do kryptomenovej síti našej spoločnosti, aby ste ju měli možnosť stále. A ja vám 6-krát hovorím, to je diaľkové ovládanie počítača. A ja vám 8-krát poviem, to je vzdialené ovládanie plochy, nedám. Poďme na ten web, ako sa tam viem, cez ten Google Meet ja vám navrhujem, je to bezpečná forma, že mi ukážete môj účet na vašom monitore, ako vyzerá. Keďže ja sa neviem tam dostať, neviete mi v tom pomôcť, nie ste ochotní. Tak, pane, vy ste, rozumiete, že vy nepotrebujete ukazovať svoju obrazovku a ja nepotrebujem vám ukazovať svoju obrazovku, rozumiete? No rozumiete, že čo to není aplikácia, aby ovládať vašim mobilom alebo počítačom. No, je. Poprečte, nemôžete ma pochopiť, že? Je to na diaľkové ovládanie plochy, je. No, tak podívejte. Prečo ste tak myslíte? Povedte mi. Prečo som čo? Prečo som? Jo. Prečo som? Prečo ste tak myslíte? Povedte mi. Lebo viem, že to tak je. Prečo tak je? Ja viem, že bolo to tam napísané, keď som stiahoval Hop2Desk, bolo tam jasne napísané, aj vám to zopakujem, jak som to tu našiel, že to je Free Remote Desktop Software for Windows. Viete, čo to znamená po anglicky? Asi je, že? No, tak aj čo s tým? No čo s tým? No čo to asi tým pádom je? Tak pane, už povedal, že je to vzdálené. Kde tu je krypto, nejaká vaša blbá sieť? Nič to také nie je napísané. No, vy ste to máte na počítači. No, správne vás pochopil. Vás tam zobrazí na počítači. Áno. Remote desktop. Jo? Áno, presne. Remote desktop. Áno. Napíše, jo? No, presne. No, áno. No, vy ste to inštalujete ako? Pre webovú stránku. No a my vám posielame už našu firemnú aplikáciu Hop2Desk, pretože sme spolupracujeme. Rozumiete? No však, ale kolega ma navigoval, dám si do Google Chromu, že dajte si Hop2Desk, a som si dal a toto som si stiahol, takže žiadna vaša aplikácia, nespolupracujete. No ako to? No podívejte sa, vy ste momentálne, máte túto aplikáciu nainštalovanú. Áno. Pán Balok poslal odkaz na túto aplikáciu. Neposlal mi odkaz, navigoval ma, čo mám zadať do adresového riadku vo Chrome. A napísal som Hop2Desk a to mi vyhľadalo a vyhodil mi toto. Pýtal som sa od toho Mareka Baloga, či toto mám kliknúť. Áno, že mám to kliknúť, mám to stiahnuť, mám to otvoriť. To som všetko urobil. Mám otvorený Hop2Desk, ale stále je to o tom istom, že to je Free Remote Desktop Software. Žiadna kryptomen a nesieť, či čo to vy hovoríte. To je vzdálené pripojenie. To
To je vzdialené pripojenie k ploche, áno. Tak to je výtičné účtu. No, rozumiete, že vy ste poprvé vzájomno pripojení do toho. No, vy sa nerozumiete. Nerozumiem. No. Na čo potrebujete prístup do môjho počítača? Nerozumiem. Pozerať na váš, poviete mi prosím, akým spôsobom ja môžem pozerať na váš počítač, na váš telefón. No na čo to? No však vy mi odpovedzte, na čo to potrebujete. Tak ja to nepotrebujem, vy rozumiete, že to je podľa zákona. Tak na čo to robíte? Na čo to robíte? Celý svoj život som to nepotreboval. Na čo to robíte, keď to potom nepotrebujete? Tá aplikácia, aby ste vzdálenom mieli možnosť pripojiť sa do svojho výtičného účtu, rozumiete? No tak mi dajte moje vlastné meno, heslo k tomu Dropstab, aby som videl svoje hodnoty na svojom účte. Je to taký problém stále? Mám to automaticky si príde do vašho mailu, pokud ste budete vyskúšať túto aplikáciu, takže si pripojíte. No aplikáciu mám nainštalovanú, splnil som vašu podmienku. Kde mám to ID zadať? Do toho Dropstabu, niekde do toho loginu? IDčko, vy potrebujete nadiktovať, rozumiete? A vy ja to kryptomenovej siete. Na čo vám to mám nadiktovať? Ako majíte. Aby toto zariadenie bylo ako dôverohodné, rozumiete? Pokud ste zakonáte to účet, vy ste zakonáte to zariadenie. Ty by tam z telefónu, alebo z počítača, je to nevadí. No popreste ste budete mít dobrové zariadenie, napríklad je do výtičného účtu. To znamená, že nikto okrem vás nemôže prihlásiť sa do toho účtu, jenom ste vy, rozumiete? No ale na čo? No dobre, tak... No, tak poprosím vás, nadikujte to idečko, tak pokračujeme s týmto, avšak... No že čo? No, nadikujte si toto idečko, ja to dám do našej kryptomenovej siete, ďalšie vaše zariadenie bude overené ako doverohodné a ste budete mít prístup do toho investičného účtu. Ako dôveryhodné? Jo. Ale ja potrebujem len zobraziť na webe svoj účet, to je celé. No, tak skúste si prihlásiť sa na webu do svojho účtu. Tak vám bude zapracovať tam poproste si chybu a všetko. Rozumiete? Že mi čo ukáže chybu? A poproste si zablokujete prístup do svojho účtu. Bez kryptomenovej siete to nepôjde, rozumiete? Ale musí to ísť, keď som sa dokázal registrovať bez nejakej vašej siete, musí to ísť aj sa obyčajne len prihlásiť a vidieť svoj stav. No tak áno, tak ste prihlásili sa, budete vidieť svoj stav, rozumiete? No tak mi povedzte môj login, tieto veci. A ja čo to vím, ja to vôbec nevím. Jenom si vy môžete. OK, tak ja si to skúsim nejak zmeniť, dobre, OK, tak ja skúsim. Vy ste samostatne to neurobíte, rozumiete? No urobím to samostatne, je tu taká možnosť vytvoriť si konto, alebo som zabudol heslo, taká možnosť tu je. Takže to urobím. Vytvorite si konto. Samozrejme, že to urobím. Na novém kontu budete čo mít? Nulu. Ale prečo mám nulu? Veď na to mi voláte, že tam mám nejaké peniaze. Na to mi voláte, nie? Že čo mám s tými peniazmi urobiť? Tak do toho účtu sa chcem dostať. To je logické, nie? Tak áno, tak tam budete do toho dostať. Tak ako môžem mať nulu? Potom na čo mi voláte, keď tam mám nulu? Pane, vy ste povedali, že ja teraz vytvorím konto. No, Nie, heslo. Nie konto, heslo hovorím. Lebo ja neviem heslo k tomu. Pokud ste vytvoríte to samostatne, víte, že čo poprvé vám nepovolí prístup a budete mi toto blokáciu. No vy ste trikrát nesprávne prihláste a budete mi toto blokáciu, rozumíte? Nerozumiete mi. Vôbec mi nerozumiete. Ja vás rozumiem, vy ste nemôžete ma porozumieť. Ja sa chcem normálne dostať na webe k svojmu účtu, ktorý tam mám založený, mi tvrdíte, a mám tam nejakú sumu. S týmto dôvodom mi voláte, že čo s tými peniazmi mám urobiť. Tak chcem vidieť na tom webe, sa tam prihlásiť normálne a vidieť ten stav. Tak mi pomôžte zistiť to heslo. Chcem vám pomôcť. Tak mi pomôžte zistiť to heslo. Ja poprosím. Pane, no rozumiete, že vy ste budete mi toto aktivované už na prístup jenom pre kryptomenovú síť, pre túto aplikáciu HomeDoDance. Vy ste samostatne to urobiť nemôžete, rozumiete? Ale prihlásiť sa samostatne môžem, rozumiete? No tak áno, prihlásiť sa samostatne môžete.
No tak mi pomôžte s tým heslom. Розумієте, покусь я toto neuverím, systému vám nepovolí. Ja nepotrebujem teraz prístup, ja len vôbec prvý krok riešim, aby som vôbec vedel si zobraziť ten môj stav toho konta, ktoré mi vy vravíte, že toľko a toľko tam mám a čo s tým treba urobiť. Toto chcem si nechať zobraziť u seba, rozumiete? Pomôžte mi s tým heslom. Pomôžte mi s tým heslom. Jak to mám dať? Kde tu je, že... Vám to neaktualizuje a nepovolí prístup do toho konta bez kryptomienovej síti. Nerozumíte ma? Rozumiem, ak som si dokázal registrovať bez nejakej vašej siete, tak sa viem aj prihlásiť do obyčajného účtu. Registrujte bez našej siete, registrujte. A čo ste? Robíte registráciu a čo? Nový účet ste? Nie nový účet, ten, ktorý mám. Nie nový účet. Ja nehovorím o novom účte, ten, ktorý mám zaregistrovaný, preto mi voláte. Do toho účta sa chcem dostať. Tak rozumiete, vy už máte tento účet zaregistrovaný. A máte toto jenom spojené s kryptomienovej síťou našej spoločnosti. Počkajte. Nepripojte do kryptomienovej síti. Vy ste nemôžete poprosiť získať prístup do svého účtu. Vám poprosím nepovolí prihlásiť sa, rozumiete? Vám to bude zobrazovať chybu, rozumiete? Počkajte, dávam nové heslo. Tak to nevadí, no se budete dávať nové heslo. Vy ste máte zariadenie, není doverohodné, rozumiete? Dávam nové heslo, vydržte. No, čakám, dávajte si nové heslo. No však do toho ja to hovorím o tom istom, o žiadnom novom účte nehovorím, ja hovorím o tom istom. No, tak skúste si prihlásiť. No, skúste, ja čakám. Dobre. Ja počkám. Dobre. Ale no. Jaj. Niečo som dodal zlý moment, ale... Pokud se prihlašujete, já vás tak momentálně zaptám. No, začali jsme pokračujeme s tímto výběrem. A na akú ste banku chcete dostať peniaz? Myslím, že na Slovensku sporiteľnú, jo? No. No, nepoužívate Slovensku sporiteľnú. Tak vidím, že všetko. A vy ste víte, čo to znamená Národná banka Slovenska, alebo že? Čo to znamená? Jo, čo to je? Národná banka Slovenska, víte? No, Národná banka Slovenska je Národná banka Slovenska, nerozumiem. No a čo robí Národná banka Slovenska, ste víte? No, čo robí? No a víte, čo to znamená monitoring financov, víte, čo to znamená poplatky, monitoring kryptomien, víte, čo to je? No, áno, okej. No. A vy víte, tak nový zákon o kryptomienach, alebo nie? Aký nový zákon? Čo konkrétne myslíte? No ja poproste vám teraz vysvetľujem, ako to všetko pracuje, rozumiete? No však sa pýtam. Nový zákon o kryptomienach, už ste víte, tak v minulém roku, tak pol roku naspäť, no, pán Peter Pellegrini už schvaloval tento zákon a vy ste vždycky zákazníky, pokud ste vyberať peniazky, jenom si na peněženky, není na bankovní účte a tak další, musí si platiť 27% poplatku za tento výber, rozumíte? Môžete vidieť toto aj na televízii, alebo v nejakých novinách, pokud ste obchodujete s kryptomienami a tak ďalšie. Aha. Pokud ste obchodujete, tak znamená, že víte, čo to znamená kryptomienová síť. Ja vám vysvetľujem už to 10 krát, čo to znamená, a vy ste nemôžete ma pochopiť. No víte, ja pracujem už více 5 rokov ve spoločnosti a ja chcem vám to vysvetliť, no vy nechcete ma poslúchať. Chcem, aby ste vy aj neplatili poplatky, aby ste vy dostali toto okamžite a vy ste nedoverujete. To poproste pre mňa je divné. Ja vždycky svoju prácu robil správne, jenom dneska vy aj nechcete nič. No ako to tak? To není, že nechcem nič. Teraz stráčať svoj čas
To není, na že... vás, pokud nechcete nič robiť. To není, že nechcem nič robiť, ale ja chcem vidieť, zobraziť si u seba tú čiastku, o ktorej mi hovoríte, nejakých 13 000 eur mi váš kolega povedal. No ja som už prihlásený. No, ste prihlášení do svojho účtu, a čo ďalej? Čo v tom zobrazuje, poviete mi prosím? Zobrazuje mi tu nulu práve, že no? No, zobrazuje vám tam nulu, jo? No. A nezakladal som nový účet, pozor. To není nový účet. Takže prečo tu je nula tým pádom? Prečo tu je nula? A víte, prečo tam zobrazuje vám nulu? No prečo? Protože čo? No. Protože ste nemáte pripojenú kryptomenovú síť. No rozumiete? Musíte si prečítať, neviem, v Google aj tak ďalšie. Čo to znamená kryptomenová síť? No kryptomenová sieť určite není vzdialené ovládanie desktopu. To určite nie je kryptomenová sieť. Ale že vôbec nie. No. Takže toto je smola. Tak čo vám mám ešte nadiktovať to idečko, alebo čo už do keľu mám urobiť? Toto idečko, to je vaše osobné ide o pripojení do kryptomenovej síte. No tak a kam ho mám zadať na tej stránke? Tak mi povedzte už normálne. Ja to zadávam do našeho systému. Ďalšie, pokud ja to zadávam, náš spoločnosť zobrazuje, že toto zariadenie ako doverohodné a cez môžete mít prístup do svojho investičného účtu. Rozumiete? Vy ste taký môžete pozerať si na peňaženky aj tak ďalšie. Bez prístupu do kryptomenovej síte. Môžete vidieť, čo to znamená blockchain. No. Viete, čo to je blockchain? No, čo presne? No, podívejte sa. Pokud ste zadávate nejakú adresu peňaženky do blockchainu, vy ste môžete pozerať všechny si transakcie, môžete si pozerať zústatky aj tak ďalšie, aj iných ľudí, rozumiete? Bez prihlásenia aj tak ďalšie. Poberte si, zadávajte tam číslo a ste pozeráte zústatky. Tam aj môžete si pozerať zústatek peňaženky Ilona Maska, pokud chcete. To není problém. No, to vždycky si pripája pre kryptomenovú síť, rozumiete? To je ten My blok? máme našu osobnú kryptomenovú síť, není ako blockchain. My máme možnosť si poslať našim zákazníkom peniazky na kryptomenovú síť našej spoločnosti Dropstav, ktorá má pripojenie vzdálené jenom si pre aplikáciu Homedesk, rozumiete? Ale nechápem, prečo stále potrebujete prístup do môjho počítača, to stále nerozumiem. Pane, no kolikrát vám říkať, že čo, no nepotrebujú ja prístup do vašho počítača. No vy myslíte, že ja poprosím tak to vám. No dobre, tak čo mám s tým idečkom? Tak kam to idečko mám zadať? Nadiktujte mi toto idečko. Dobre, 110 Jo, 945 jo, 285. jo. Takže podívejte, pokud ste mali toto zadané. Ďalšie. Vám tam musí zobrazovať takové poličko ešte pod tým. Password, alebo jednorazové heslo. Máte ste to? No, je tam heslo, no. A? Jo. Vám tam zobrazuje číselka aj písmenka, alebo len číselka, poviete mi, prosím. No rôzne. Jo. Tak ďalšie podívejte si, pane. Pokud ste máte to rôzne, ďalšie. Vidíte, vám tam doprava zobrazuje takové pero. Vedľa toho hesla? Jo, vedľa hesla doprava vám zobrazuje takové pero. Áno, a vidím. Jo, teraz ja vám povedám súkromný kódik od našej spoločnosti, aby ste vy to zadali a měli už pripojenie do kryptomenovej síte, rozumiete? Dajte si na toto pero a vidíte, on tam zobrazuje dva polička. Heslo a taký potvrdiť heslo, jo? Moment, heslo a potvrdenie hesla, áno. Jo, do toho polička heslo zadajte si teraz. K ako Karel. No počkajte, prečo mi diktujete vaše heslo? Tak to je súkromné heslo našej spoločnosti, rozumiete, aby ste měli prístup do kryptomenovej síte. Ale prečo má byť verejný pre celú vašu firmu? Tomu nerozumiem. Pretože ďalšie
budete mít prístup do svého investičného účtu, jenom si takovým spôsobom... Ale prečo to máte vyvedieť celá firma, moje heslo a vlastne idečko, čo som vám už nadiktoval? Tak to není vaše heslo, pane, to není vaše heslo. No je to moje heslo, ja to mením tu u seba, je to moje heslo. Prečo chcete mať vaše heslo u mňa? Tomu nerozumiem. Tak, vy sa nerozumiete. Ja tomu rozumiem, vy tomu nerozumiete. Vy sa zadávate toto heslo do svojho počítača, alebo čo? Áno, do svojho počítača dávam to vaše heslo vám a tým pádom budete mať totálny prístup k môjmu počítaču. To vám nedovolím. No tak podívajte si, pane, no vy ste nevíte, ako pracujú kryptoměnové Ja sítě, veľmi tak dobre to- viem, ako pracujete no, vy. Ja vám vysvetľujem, no poslouchajte. Ja ma. veľmi dobre Preto poznám, ja jak vám pracujete vy. Ja vím, ako to všetko pracuje. Nie, ja viem, ako pracujete vy. Nie. Čo ste myslíte? Čo si myslíte, toto heslo znamená? No, Ja čo viem, si ako pracujete vy, preto sa tak pýtam. No. Aj ako ja pracujem. No takto podvodnícky, no. Získate prístupy do počítačov, do mobilov, ale nazývate to kryptomenová sieť. Čo pokúste, pane, vy ste myslíte, čo pokúste do toho polička sa dáte heslo, ktoré ja vám povím, to niečo bude s vašim počítačem, alebo čo? No áno, jasné. Áno, získate plnohodnotný prístup do môjho počítača. Máte už moje IDčko a diktujete mi svoje známe heslo. Pane, vy ste nerozumiete. Ja tomu rozumiem. Zmeniť heslo na počítači, to znamená zmeniť heslo na počítači, rozumiete? Nie na počítači, to nie je na počítači, to je na prístup do počítača. Aha. No, To je- aha. Už ste to pochopili? Jo? Už ste to pochopili, na čo tá aplikácia vôbec slúži, ktorú Vy používate? ste nepochopili, vy ste vymysleli ve svojej hlave trochu špatne. Veľmi dobre. To je heslo do kryptomienovej síte. Vy ste to zadávate v aplikácii Optodesk a ste vzájomno pripojite do tej kryptomienovej síte a do svojho investičného účtu. Vy ste nemeníte heslo na svojom počítači. Pokud ste chcete zmeniť heslo na počítači, tak otvorte si pracovnú panel nastavenia svojho počítača a tam si zmeňte heslo. Vy ste poprvé zadávate heslo kryptomienovej síte, no. Nie, ja nepotrebujem meniť heslo na svoj počítač, ale vy mi dávate heslo už dopredu pre vás známe, aby ste ovládali môj počítač a dostali sa do ňoho s vašim heslom. Už idečko máte. Bože môj pane. IDčko už máte, teraz mi diktujete vaše heslo a tým pádom si zabezpečíte plnohodnotný prístup do môjho počítača. Nebude to tak. No ako ja budem mít prístup Veľmi do jednoducho. vašho počítača, pane? Čo je tá aplikácia Ja čo, zač? vedľa vás držím v ruce vašu myš, aj klavišnicu, alebo čo? No aj to, no keď sa pripojíte, tak to môžete robiť, samozrejme, áno. Ako ja pripojím? Veľmi jednoducho. Dajte mi vaše ID a ja sa pripojím k vám a uvidíte, jak sa to dá. Keď vám to má naučiť, vám to naučím. Není problém. Dobre, diktujem vám svoje ID. No není problém, to je ID do kryptomenovej síti. Píšte si 726 Počkajte. 726 421 421 061. 061. Jo. A povedajte, správne to napsali. A čo? Povedte, že správne to napsali. Povedte. Čo správne? No, tak nadiktujte toto. No, nadiktujte toto, pokud ste mali správne to napsali. No, nedá sa pripojiť k vzdialenému partnerovi. Chyba spojenia tu je. Protože, pane, čo? Prečo chyba spojenie? No prečo? No pomyslite, že prečo chyba spojenie? No pomyslite, že. No lebo vy to nedovolíte. Tak vám nadiktujem, aké heslo si dajte si to pero a poviem vám, aké heslo si tam dajte, dobre? Dobre, není problém. Dobre, zadávam to tam. Diktujte. Dobre, A6, A6, G8 G8, a J2. Jana 2.
Čiže A6, G5, E2. Dobre, prekontrolujem. A ako Anna, 6, zatím H ako Helena, jo? Áno, G. Jo, zatím 5, zatím A ako Anna, zatím J ako Jana a 2 na konci, jo? Áno. Dobre. Zadávam to a taky potvrdzujem toto. Dobre, tlačte na tlačítko pripojiť. Nič nejde. No a čo vám tam zobrazuje, poviete? Nedá sa pripojiť. No nedá sa pripojiť. No ja zadal vaše heslo. Zadal vaše heslo a vám nedá to pripojiť. Pretože to není pripojenie do počítača, pane. A do čoho to je potom pripojenie? Vy mi dávate úplne iné číslo potom. Ako úplne iné číslo? Dajte mi vaše číslo, reálne. No tak ja vám poskytnul vaše číslo. No, svoje číslo. No nedal, to je asi nejaké vymyslené. Nedali ste. Pane, no vy sa poproste bláznete. No, alebo pokračujem s výberom peňaz, alebo ja poproste blokujem tento účet. Už sme mluvili 45 minút a nič sa nereší. Alebo vyberajte peniaze a slúchajte ma, alebo ja to ruším. Ja nebudu s vami baviť ešte hodinu. Poproste tak. No však ani ja nie. Ja som sa normálne chcel prihlásiť do toho Dropstab a vidieť svoj účet. To ste mi v tom absolútne nepomohli. A však normálne môžem na webe, keď s tým aj tak nič nemôžem aj tak urobiť dobre, môže na to slúžiť vaša sieť blbá, ale ja sa chcem len prihlásiť cez webové rozhranie a vidieť ten svoj účet, to je celé. Ani v tom ste mi nevedeli pomôcť. Ani v tom mi neviete pomôcť. No ako? Mám tam nulu, prečo tam mám nulu? Protože vy ste nespojení s kryptoměnovej síťou. Ako vám pripojiť túto peňaženku? Ako ste pozeráte z ústavek, pokud ste nemáte kryptoměnovej síti? No ja vám povedal, že toto heslo, aby ste měli možnosť pripojiť sa, rozumiete? Chcem vám toto povedať. No vy nechcete ma poslúchať. No a teraz som sa pripájal do vašej kryptomenovej sieti a nedá sa mi pripojiť. Teraz som to robil. No tak protože vy ste nevíte, ako to robiť. A ja vím. No tak ešte raz to ID 726 421 061, áno? Jo. A prečo mi to nejde pripojiť? Protože, pane, vám to nejde pripojiť. Víte prečo? Prečo? Neviem. Nevíte prečo? No viem, neviem prečo. No neviem. Nemáte prístupu do kryptoměnovej síti našej spoločnosti, rozumiete? Vy ste není manažer, rozumiete? Vy ste obyčejný človek. Áno, tak mi dajte prístup. Ja chcem o tom prístupe hovoriť, tak mi ho udelte ten prístup. Vy používate poproste, pane, teraz aplikáciu Hopeless na pripojenie do kryptoměnovej síti. Vy ste nemáte aplikáciu našej spoločnosti, aby ja měl možnosť pripojiť do kryptoměnovej síte, rozumiete? Ešte raz, rozumiete? Ja som sa teraz pripájal do vašej kryptomenovej sieti a nejde to, rozumiete? Tak mi udelte právo, a ako sa tam pripojiť môžem. No, teraz to udelám. Chvíľučku. No, pane, podívejte si. Podívejte si veľmi, veľmi pozorne. Vy ste nevyberali vôbec peniazky pre kryptoměnový sít. Vy ste nevíte, ako to pracuje. Tak prečo ste... No, mluvíte, že čo... Ešte raz, ja vôbec chcem vidieť ako prvotne svoj stav na webe. To sa musí dať. Nehnevajte sa. No, pane, vy ste použili za svoj život aplikáciu Binance, Kraken, Bybit, Bitget... Áno, viem. No, podívejte, máte na telefónu aplikáciu Bitget, Binance, nebo niečo iné, máte? Mám. Jo, otvorte si toto.
Čo, tu peňaženku nejakú? No jo. No. Jo. Mám Vy re... víte, že čo, do aplikácií Binance máte možnosť pripojiť peňaženky, jo? Do akej aplikácie? Akú aplikáciu máte? Mám Vy napríklad... akú aplikáciu máte? Mám Revolut. Akú? Revolut. No. Jo. Vidíte tam dolu zaprava takové tlačítko krypto, jo? Áno. Jo, ťuknite sa na toto. Ďalší, čo on tam zobrazuje, povedzte mi prosím. No, obchodovať, tlačítko a grafy. Obchodovať. Vám zobrazuje tlačítko obchodovať. Stlačte si na toto. Áno. Jo. Skôr ako budete... Vy máte tam za první tlačítko obchodovať, vy v No. živote neobchodovali s kryptomenami. A vidíte tam možnosť pripojiť nejakú peňaženku. No. Počkaj, mám tu, že skôr ako bude pokračovať. A tuto chce odo mňa nejaké informácie o mne. No, viete, že aby tak jak ve svém Revolutu pripojiť kryptopeňaženku, sa potrebujete informácie. Rozumiete? Ja od vás informácie nepotrebujem. Ja informácie vám poskytujem, rozumiete, aby ste vy to pripojili správne. Tak na čo si odo mňa pýtate ID a heslo? A prístup do môjho počítača? Heslo ja neptám, páne, no heslo ja neptám, rozumiete, no neptám ja heslo. No ja áno, heslo nie, ale vy potrebujete dostať prístup, ja chápem, do môjho počítača, ale tomu nerozumiem na čo. Bože môj, no nechcem ja prístup do vašho počítača, no koľkokrát vám to povedať? A koľkokrát vám povedať, že to je diaľkové ovládanie desktopu? Koľkokrát vám to mám povedať, zopakovať ešte ja? No, môžete si domluviť, no 100-krát, 1000-krát. Môžete, je to diaľkové ovládanie desktopu, môžete aj 1500 krát to zopakovať. No, Tú aplikáciu vašimi slovami nezmeníte ani nepreprogramujete a bude to hop to desk, ktorá je vzdialené ovládanie plochy. To tými vašimi rečami nezmeníte ani nepreprogramujete celú aplikáciu. Poďte, pane. Poďte do svojho mailu. Mailu? No. Do svojho mailu, poďte. No, už som. Dobre. Ja nadiktujem teraz mailovú adresu vašho manažera. Napíšte si Marek. Moment. Akože novú správu mám zadať? No, jo. Správu, dajte si to nová správa. Nový e-mail? Jo. Ja nadiktujem mailovú adresu. Napíšte Marek.balog. Marek Balog. Jo, balog. Popreste balog. Dobre. Zatím ešte bodka. Bodka. Jo, zatím O ako Olga. A O. Dobre. Není A O. Popreste O ako Olga. O, dobre. Zatím F ako František. Čiže OF. Jo. Zatím ešte F ako František. Office. Jo, Office. Dobre. Zavináč gmail.com. A čak to není firemný. Gmail není firemný, sorry. Dajte mi firemný mail. Firmný mail ste máte Dropstar. No A tak táto mailová adresa, to je osobná mailová adresa vašeho manažera. ja nepotrebujem osobnú, ja potrebujem firemnú. Keď hovoríte o firme, takže Marek Balog. Počkej, to bol Marek Balog, tak? Či Marek Balog spolu? Není spolu, bez bodky. Čiže Marek.balog.office, áno? Jo, zavináč gmail.com. Office, dobre. Zavináč. A to je dropstab.com, hej? A ďalej? A ďalej čo? No, napíšte nejakú správu.
A hociakú? Hoci čo? Napíšte nejakú správu na tento mail Marek Balog. No, tam mám, že predmet. Subject. No, napíšte si výber Dropstab. Výber, Dropstab. Dobre. A teraz hlavná správa, tam čo? Zatím, no napíšte si niečo. Akože napíšte si niečo. Nerozumiem, na čo ten mail slúži? No, napíšte si tam svoje idečko. Ale no počkajte, na čo ten mail slúži? No, pane, toto osobná mailová adresa našemu Mareka Baloga. Poprosite si, pokud nechcete, tak pripojte sa pred písomnenou síť. Ale veď on má na mňa mail, haló. Veď on má na mňa mail, na čo píšem prázdne správy? No tak áno, on má na váš. No tak na čo mám písať prázdne správy? Nerozumiem. Pretože, pane, vy ste rozumiete teraz. No nerozumiem, práve že nerozumiem, preto sa pýtam. Na čo mám písať prázdne správy? Možno vám to vysvetliť. Vy, pokud nechcete to urobiť pred kryptomienový síť, váš manažer to urobí, poproste manuálne za vás. Poproste si pošlete idečko tejto správou. Rozumiete? Poproste si pošlete správu a napíšte tam svoje idečko. Obtoden. Dobre, počkaj, čiže ide. Ajaj. 8, 5, dobre. A čo ďalej? Ďalej. Dajte si na odoslať. Odoslať. Dobre. Odoslaná. Dobre, odoslaná. Dobre, teraz pán Balog to všetko prekontroluje. Chvíľičku. Sekanie teraz. Pán Balog to všetko prekontroluje v systéme. A vy ste správne to napstajete. Áno. Žiadna správa neprišla, rozumiete? No tak to musela prísť. Ja to mám poslané. No, tak vám píše do toho dostane. No. V našem systému nič sa nezobrazuje. Tak to neviem, čo máte za systém. No dajte si na nová správa. Nová správa. Napísať e-mail, no. Jo, napíšte si Marek. Balog. Není Balog. Nie, Balog. No. Balog. Poprosite Balog. Áno. B ako Barbara, A ako Anna, L ako Libor, O ako Olga a G ako George. Áno. Затем bodka officer @gmail.com. Ja chcem oficiálnu adresu. Dropstab.com. Nie, ja budem písať firemnej adrese, nie Gmailu nejakému. Takže dropstab.com, že zase dám predmet, hej, že výber Dropstab a tam si napíšte idečko. Dropstab a ID. Jo, a poslajte si správu na tento mail. Poslajte si správu na tento mail a teraz... Počkajte, kľud, 945-285. Dobre, podpíšeme sa. Dobre, môžeme poslať, odoslať. Pozrieme, či to je odoslané. Počkajte, odoslané. Áno, je to medzi odoslanými, dobre. Hotovo. Jo, máte to odoslané, jo? Áno, mám to už medzi odoslanými. Dobre, teraz prekontrolujem smetom systému, chvíľičku strpenie.
zobrazujem. Ja neviem, čo máte za systém, no. No. No, pane, ja myslím, že vy ste poproste klamete a neposláte žiadnu správu. Nie, poslal som. Protože v systému sa zobrazuje a toto idečko, ktoré sa nadiktovali, tak není správne. Ono je správne, ale vy ste mi nadiktovali nesprávne. Nie, to vy nadiktovali nesprávne. Pane. Nie, vy. To 726 to je nejaké pofiderné. Také číslo ani nie je 726. Žiadnu správu, rozumiete? V takom rozsahu ani, že 726 neexistuje také idečko. A správu som poslal. Vaše idečko neexistuje. No správu som poslal. Už 2-krát. No, tak a prečo nič neprišlo? A to ja sa pýtate mňa? Vašeho Pretože systému... sa neodesuje toto. Vašeho z nejakého systém manažera sa pýtajte, či čo tam máte koho. Vy ste firma. Vám to tam nefunguje. Pretože, pane, sa neodesujete toto. Viete, že správne máte napísané túto mailu. Áno, že sme to kontrolovali. No, tak povedte mi prosím túto mailovú adresu. Dobre. Marek. No, Balok. No tam je bodka. Marek.balok.office. no vy ste zadali tam dvakrát F, jo? M? Nie, Marek. Ne. No, Marek, bodka Balok, zatím O ako Olga, F ako Fero, F ako Fero, I ako Iveta, C ako Cyril a E ako Eva, jo? Áno, presne. Na gmail.com. Takže čo? No, vy ste žiadnu správu neodesejú. Odoslal. Nie. A z akého mailu vy to posielate? Z Centrumu, alebo z Gmailu? Z centrumu. Z Centrumu ste posielate. Mhm. A pošlite toto z Gmailu, pane. Ako? Pošlite toto z Gmailu svého. Z Gmailu? Otvorte si Gmail a pošlite toto ze svého Gmailu. OK, počkajte. Gmail. Aj. Ale no tak. Ale Pošlite toto z Gmailu, ja počkam. len teraz mi tu... Nech sa prihlásiť na Gmail. OK. Takže napísať novú správu. Takže Marek Balog Jo. Office, dobre. No, tam kom. Marek Balog Office. Dobre. Výber z drop Výber z Dropsa. tab. Dobre. Jo. Ideje 1, 1, 0, 9, 4, 5, 2, 8, 5, OK. Toto. OK. Odoslať. Dobre. Pozriem, či to je odoslané. Máte to odoslané, jo? No, pozerám. Áno, je to tu. Je to tu. Dobre,
No tak žádná správa neprišla. Čo to máte za oný systém do keľu? Mne ten mail funguje. Čo, pane? Že mne ten mail funguje, obidva mi fungujú. Čo to máte za systémy tam? No poproste si, nejde to. Ps. Poproste žiadnu správu od vás. No jasné, že to ide to, musí to ísť. No poproste ja môžu aj svoju osobnú nadiktovať. A skúste si poslať na moju. Ako? Môžete si skúsiť poslať na moju. Napíšte si tam nová správa. Dajte na nová správa. Počkajte, áno. A z toho Gmail či z Centrumu? Z Centrumu, že? Z Gmailu. Gmailu? No, nová správa, no. A komu? Jo, a píšte si Jan. Jan? Jo, Jan. No. Bodka. Klosas. Klosa... Ako? Jan. Bodka. Klosas. Klosas? Jo. Klosas, áno? Jo. Klosas. Dobre. Bodka. Aha, ešte bodka. Ofice. Opice? Jo, dvakrát F ako Fero. Aha, ja som počul opice. Jo. Takže opice? No, vymažte si Ofice. Vymažte. No. Ja naintujem to po písmu. Napíšte O ako Olga. O, F ako Fero. áno. Zatím F ako Fero. Už mám. Zatím, no dvakrát potrebujete napsať F. Aha, Dvakrát. dobre, mám dvakrát, dobre. Zatím I ako Iveta. I, dobre. C ako Cyril. Cyril, E ako Eva. Eva, dobre. 2026. Jo. Zavinač gmail.com. Ale ja to chcem na oficiálnu adresu posílať. No, tak zatím pošlite na moju osobu. Ja overím to. Na váš firemný, hej, čiže drop... Tak nie na moju firemnú, na túto Drops. mailu, ktorú ja vám nadiktoval, prepočtite správu, fakt. dropstab.com. Tak nie na tento dropstab.com. To je jedno, ja to posielam na firemný. Ja to na firemný mail budem posielať, nie vám súkromne. To nie je vaša súkromná záležitosť mojej kryptomena. Nehnevajte Tak sa. to je moje osobne ako A manažera. to je jedno, ako dajte mi firemný, nie váš osobný. Tak nie to taký jedno. Tak firemnú mailu vy ste máte dropstab. A vy ste potrebujete poslať na moju osobnú. A vy ste toto overil. Nie, váš osobný nebudem, nie, žiadny Gmail. Našej spoločnosti, pane. Koľkrát ja vám musím to vysvetľovať? No koľkrát? Povedzte mi prosím, prečo ja už hodinu s vami rozprávam, sme bavím ako mali deti a sa nič neurobili. Ale ja to chcem oficiálne na vašu adresu, nejak žiadnu osobnú, čo má po vašej osobnej. oficiálne to diktujem, tak píšte Ja aj nepotrebujem pozdrav. vašu osobnú, ja potrebujem firemnú. Keď chcete s môjim kryptom narábať a peniaze moje s mojimi peniazmi, chcete sa dokonca pripojiť na môj desktop, na môj počítač. Čo mi ešte chcete súkromnej adresy? To je moja firemná. Nie, to je Gmail, není vaša firemná, ja chcem normálnu firemnú. No tak a pošlite na túto mailovú adresu. Na túto mailovú No adresu. dropstab.com posiela, no. Nie na Dropstab. Tak ktorú máte firemnú? Na moju. Normálnu firemnú. Žiadny Gmail nechcem. Tak a vy sa posielali na Marek Balov mail. Tak a prečo? To bol Gmail, ja nechcem osobné. Narábate s mojimi peniazmi. Ide tu o kryptosmienú sieť, tak budeme narábať s bezpečnými dátami. Nebudem Tak cez nejaké vy súkromné, nechcete cez váš garážový mail ja nepôjdem. Osobný mail pošlite, na osobný mail pošlite ste idečko a ja to overím manuálne, rozumiete? Ja nepôjdem cez váš garážový mail, ja chcem firemný mail.
Tak čo ste za firma? Pane, my rozprávame hodinu a vy ste, dajte, čo my za Ale vy firma, ste alebo Dropstab, alebo za akú firmu ste Dropstab? Voláte mi ako Dropstab. Dropstab. No tak posielam na Dropstab. No, Dropstab. Hotovo. No, Riešime tak to, vy potrebujete riešime to firemne, dokonca riešime to oficiálne. Mne ako manažeru, svému osobnému, rozumiete, na túto mailovú adresu, na ktorú ja vám nadiktoval, no. No, dropstab.com. Normálna firemná oficiálna adresa. Tak je? Není Dropstab. Ja vám nadiktoval mailovú adresu, normálne. Vy ste mi nadýkali vašu garážovú mailovú adresu. Ja nepotrebujem vašu garážovú adresu, chcem normálnu, oficiálnu firemnú adresu chcem. No, už ste niečo vymysleli? A sa používate WhatsApp, pane, povedzte mi, prosím. No používam, prečo? No, tak začať píš, ja vám už zavolal na WhatsApp, ste budete vidieť moju tvár, budete mi doveru ko mne, no. To je akože dôvera vašej tvári? Nie, ja chcem akože, ide o moje peniaze. Fotografie, video mojej tváre. Ide o moje peniaze, tak to nebudeme riešiť cez Gmaily. Tak pane, ja chcem toto doriešiť, vy ste bavíte poproste. Ale nebudeme to riešiť cez Gmail. Ja som vám volal naspäť, aby ste to nebíhali. Poviem vám, akého čísla som vám volal, aké +1, to neviem, aké číslo ináč. Zátvorka je 608 867 1418. Tam som volal naspäť. Teraz zavolám mu ešte jedenkrát. No. Ja zapojím. Mhm. Jo, tu je Jan Klosaš. No. Jo, дайте си пръсна по вашей образовке. Долу долява дайте си на 3 бодки. Áno, dá, mám. Дайте си на длъжника сделать образ. Сделать образовку. A zdieľať, Затем дайте си напрепнуть. a zdieľať moju obrazovku? Vy to máte strašný hluk, ja vám nerozumiem. Говорим вам, дайте си на сделать образовку. No, chce to prepnúť, že zapnite svoje video. Jo, zapnite si svoje video. Ale o čo ide? No, tak dajte si na toto, дадим еще один крат, дайте си пръсна по вашей образовке. No, Дадим еще крат, долу долява дайте си на 3 бодки. no. Затем, когда се сложили на 3 бодки, будете ми там сделать образовку. Máte to? Áno, mám. Дайте си на toto. А ти дайте си на tlačítko spustiť. Maj tam spustiť. No, zdieľate obrazovku iba s ľuďmi, ktorými dôverujete, mi tu vypísať. Vy tam máte strašný hluk do prčíc. Haló, počujete ma? A čo vy tam máte? Čo vy tam máte napísané? Zdieľate obrazovku iba s ľuďmi, ktorými dôverujete. Ja vám nedôverujem. No, tak ja vám taky nedoverujem. Tak spolu sme nedoverujem. No dajte si pokračovať. No ja vám nejdem nič urobiť, ale vy mne áno. Čo odo mňa chcete? Tak pán, vy rozumiete? Ja teraz vám pomôžu dostať tieto peniaze, poproste. A akým spôsobom? No, poproste pre kryptomenový síta 16 pomôžu vám toto dostať, to není problém. No ale akým spôsobom, že čo urobíte? No, vy ste momentálne zdieľate obrazovku, ja na webovej stránce našej spoločnosti poviem vám, ako prihlásiť sa do toho investičného účtu a takže získať tieto peniaze a všechno. Ja ďalšie od vás nič tak nepotrebujem. Tak to mi viete aj normálne povedať. To nepotrebujeme toto. No tak normálne ja vás
potrebujem znavigovať, rozumiete? Nepotrebujete, ja viem, čo mám robiť. Potrebujú. Nie, nepotrebujete. Nepotrebujete. Máte tam strašný hluk. Máte tam strašný hluk. No, tak to nevadí. Protože sedím spolu s kolegami. A čo tam kolega majú nahlas rádio? Majú tam diskotéku, či čo? No ako diskotéku, popri sa hrá hudba. Popri sa si hudba. No, dobre silno. Dobre silno, že vám nerozumieť. To je fakt pracovná úroveň. No a čo ste konkrétne nerozumiete? Povedte mi, prosím, čo ste konkrétne momentálne nerozumiete? Ale veď vás hudba prehlušuje cez vás. No pane, prečo ja volám vám? Jenom vám. Ale vy voláte tisíckam iným ľuďom. Jejda. Haló. Rozumiete, volám zákazníkov pred vami. Tak nikto nepovedal, že čo, máte tam hudbu? Lebo načína. No ja vám to hovorím prvý, vidíte. Ja som citlivý. No, prvý. No. No a ja vám tak hovorím prvý a posledný krát. Že? Dajte si možnosť vám poskytnúť už peniaze, no. No tak ja som vám chcel po vás, aby ste mi na ten Dropstart dali meno, heslo, aby som sa na ten web pozrel. Tak rozumiete? A chcem toto poskytnúť, vy nechcete ma poslúchať. ja vás počúvam veľmi dobre a isté veci vám nepovolím, pretože viem, o čo ide, takže tam cesta nevedie. Môžeme, ako to poviem, že ja som chcel pôvodne na ten Dropstart prihlásiť sa normálne meno, heslo a vidieť ten svoj stav svojho účtu. To je normálna vec, ktorá musí fungovať. Ak toto nefunguje, nie ste žiadna seriózna firma a cez Gmaily komunikovať spolu nebudeme, ani spolu nebudeme prevádzkovať nejaké vzdialené plochy, ovládanie vzdialených ploch, nič takéto. Takže nikto nepotrebuje vzdialenú plochu. len vy to vyžadujete. Nepotrebujete, len to vyžadujete. Zaujímavé. Pokiaľ tam budeme mať táto hudbu, tak ja s vami odmietam komunikovať. Lebo ja vám nerozumiem, ja cez tú hudbu nebudem preklikovať. Budeme spolu slúchať hudbu, no. Nebudeme. Si tak nebudeme. Pane, rozumiete, my vám normálne to vysvetľujem a vy ste bavíte to ako malé dieťa. Rozumiete? Pomôžte ako malé dieťa. Vy sa valíte, ako som ako malé dieťa. Keď vám raz poviem, že cez garážové maily komunikovať nebudeme, keď vám raz poviem, že vzdialenú plochu vám ovládať nedovolím, tak to akceptujte. Ste firma, tak buďte seriózna firma a chcem s vami komunikovať cez vaše firemné maily napríklad. Chcem komunikovať s vami. Cez žiadne garážové Gmaily. Vy ste máte firemnú mailu v našej spoločnosti, vy ste mali toto. Rozumiete, ste mali túto firemnú mailu. Tak ja vám momentálne to chcem píšať to takže ukázať, no vy ste nechcete ma poslúchať. Vy mňa nechcete počúvať. Vy mňa nechcete počúvať. Ja bezpečnostné rizika nebudem a do šprta do môjho počítača nebudete. No ako ste nebudete? No nebudete, no. Však pochopte to. Nebuďte malé dieťa. No, prečo ste myslíte, že či ja ako malý dieťa? No, my vám momentálne vysvetľujem o vašimi myšlienkami. Ja vám to toľko hovorím. Asi 30 krát. No, tak vy to tak hovoríte. No a nikto žiadny zákazník mi to tak nepovedal. Jenom ste vy to hovoríte, pretože pre vás to nie je divné. Tak podívajte si. Pre mňa to je veľmi divné. Tieto vaše techniky sú veľmi divné. Nevyberali vôbec kryptomienu. Ste prvýkrát to vyberáte, ste prvýkrát to robíte. Nerobím to prvýkrát. Prvýkrát ste to robíte. Nie, nerobím to prvýkrát. No a kolik ste krát vyberali kryptomienu? Čo? Viackrát. Už viackrát. No, dobre, a ste vyberali kryptomienu, tak Tether, no, USDT Tether, môžete vidieť. No napríklad. No, a prečo akú kryptomienu vy si ste to vyberali, povedte mi prosím. Čo to je jedno, či Bitcoin, či Ethereum, to je jedno. No, vy ste Tether vyberáte pre kryptomenovú sieť Bitcoinu, jo? Napríklad, to je jedno. Ktorá má lepšie podmienky, no, poplatky. Pane, vy ste rozumiete, že čo Tether, vy nemáte možnosť vyberať pre Bitcoin. Vy ste nevíte, ako to pracuje, vy ste nevíte. Myslíte Tether či Tether? Teraz nerozumiem. Tether. Tether? USDT. Ja je USDT.
No Tether, no. Ani Tether. No, Tether. Tether. No, Tether. No. Takže ani sám neviete, ako sa to nazýva, ale vy mi idete hovoriť niečo o kryptomenách. Dobre. No, pane, Dobre. Hej, najlepšia komédia toto. No dobre, ja poprosím vám, blokujem váš účet s kryptomenami a takže blokujem váš bankovný účet. Mne už nevadí, čo sa stane a tak ďalšie. Normálne, ja vám môžem poslať IBAN a na ten IBAN to môžete previesť kľudne. Už nepotrebujem váš IBAN, už mne to stačí. Ja už nechcem s vami komunikovať, ja vám blokujem toto a všetko. No, OK. Mne už to nevadí. Pretože už niekoľkokrát som to povedal, ste ako mali deti. OK. No povedz, že ste ako mali deti. Vy Dobre. ste nežijete ako normálny človek, vy ste žijete ako neviem kto. Kto? A vy ste fakt v tej garáži normálne, keď počúvam ten hluk okolo vás. Normálne v garáži. Prosím. Haló, pane. Áno. Marek Palok, spoločný Dropstop, pane. Áno, už sa poznáme. Chcete nič Aha. robiť, pane. Známy hlas. Chcete vybrať vaše peniaze a teraz chcete nič robiť. Ešte raz, prosím vás. Pane, ak chcete vybrať vaše peniaze a nechcete nič robiť. No však ja som chcel vybrať pôvodne, ale v prvom rade chcem vidieť môj stav účtu cez Dropstop, takže skúsme ešte raz to prihlasovacie meno, heslo, Áno. aby som videl ten stav. Tak teraz otvorte na počítači Hop to Desk. Nadiktujte ID na pripojenie k Nie, dropstop.com, nie, dropstop.com. Prihlásil som sa do svojho Dropstop účtu a mám tam, že 0. Prečo? Tak pretože ste neprihlásili k sieti kryptomien? Pane, prečo? No váš kolega Jan mi dával idečko od vás, to som zadával a nešlo mi pripojiť. Čo vy poskytujete... Prečo klamate? Neklamem, spýtajte sa normálne jeho. Tak neklamte. Neklamem, normálne sa ho spýtajte, však vedľa vás sedí, alebo stojí, alebo išiel do kuchyne sa najesť, alebo na záchode je. To neviem, ale... Ja viem. No tak je vedľa vás, no však počúva hudbu a tancuje. Ja viem, ste klamar, No pane. však tancuje na hudbu, máte tam diskotéku, no. Neviem prečo. Ja som neklamal, klamete vy, zavádzate, klamete Neviem, vy. prečo nechcete vybrať vaše peniaze. Ja chcem vybrať, len mi umožnite ich vybrať a pozrieť sa na ten svoj účet. Ja tu nechcem vidieť 0, ale to, čo mi hovoríte, 13 000 eur, to tu chcem vidieť. Pán Klosov som hovoril, musíte najprv pripojiť k sieti kryptomien. No to som robil, veď som vám hovoril. To bola nejaká ID 726, tak začínala a na to sa nedalo pripojiť. Pane, ak chcete vybrať vaše peniaze, otvorte Hop to Desk, nadiktujte. Otváram dropstop.com a chcem tam vidieť tú sumu. Rozumiete mi po slovensky? Či mám to povedať po ukrajinsky, to treba povedať, hej? Po rusky. Tak po rusky, no. Neviete po rusky? No trošku viem, ale tak dobre neviem ako vy. O, super. A po moldavsky? Bo som pochádzam z Moldavska. Po moldavsky už vôbec nie. Nárečia nerozpoznám ani. Chcem normálne vidieť na dropstop.com stav svojho účtu. Čo je na tom nepochopiteľné? Ako ste mohli vidieť, útočníci, podvodníci sa snažili viacerými taktikami dostať sa mi do počítača alebo prípadne do mobilu. Aj zdieľanie obrazovky nepatrí medzi nebezpečné veci, len však upozorním na jednu vec, je potrebné si dávať pozor, ak chcete ísť s nimi do tejto debaty, poviem, a dávať si pozor, čo zdieľate na tej obrazovke. Neposkytovať im v žiadnom prípade nejaké osobné informácie, ktorú by mohla vaša plocha zobrazovať. Avšak samotné zdieľanie obrazovky akokoľvek nie je škodné ani nebezpečné. Treba si na to dávať pozor
odkiaľ pokiaľ sa s nimi dá ešte komunikovať a vlastne strácať ich čas. A to je vlastne kľúčová indícia k tomu, ako s nimi účinne bojovať. Pretože oni sú síce vytrvalí, ale každopádne, ak s nimi stratíte zbytočne ten čas, ja viem, čas je aj váš čas je drahý, môj takisto, ale zatiaľ sa mi to javí ako jedna z najúčinnejších techník boja proti týmto ľuďom. Ďalšia vec. Blokovanie týchto čísiel absolútne, ale že absolútne nepomôže ani nepomáha, pretože každým dokončením rozhovoru a znova ďalším začatým je to úplne nové číslo. A tieto čísla nie sú vymyslené čísla, nie sú len tak zo vzduchu, sú reálne funkčné čísla reálnych, normálnych ľudí, ktoré toto číslo používajú. Čiže väčšinou, ale že obrovský, že väčšinou blokujete normálnych, reálnych ľudí. V podstate. Ďalšia vec, ako už vo videu bolo spomínané, napísané, nezdieľajte akékoľvek ID, heslá, čokoľvek, čo je vašou osobnou informáciou. Neodporúčam. Môžete sa s nimi hrať a naťahovať tak ich čas tým, že im poskytnete nepravé čísla alebo heslá. Neumožnite za nejakú cenu vstup človeku do vášho počítača alebo mobilného telefónu na základe týchto aplikácií, ktoré vám ponúkajú na stiahnutie a inštalovanie a tvrdia, že oni s touto firmou spolupracujú a je to nejaká kryptomenová sieť. Nie, nie je. Poďme k tomu, čo funguje. Na prvú priečku by som zaradil tzv. Naťahovanie ich času. Áno, chápem. Každý máme dosť času na to, aby sme s niekým, kto za to vôbec nestojí a ešte nás okráda o náš čas a dokonca peniaze, aby sme s ním zahadzovali náš vlastný drahocenný čas. Tomuto úplne rozumiem. Avšak čo sa týka mojej skúsenosti, času a sledovania okolitých ľudí, ktorí tiež majú skúsenosti s týmto, nevidím účinnejšiu zbraň zatiaľ ako naťahovanie ich času, naozaj fakt. Pokiaľ teda operátori si s tým stále nevedia rady, keďže čísla sú na tú danú chvíľu ukradnuté zo siete a patria reálnym, normálnym ľuďom, sa nedá nič iné podľa mňa extra účinne robiť. Áno, sú isté skratky, ktorými môžete ten hovor veľmi rýchlo skrátiť a poviem aj, aké sú. Stačí tvrdiť, že máte tlačítkový telefón. Hotovo. Sú vyriadení. Cez tlačítkový telefón nemajú možnosť, akým spôsobom vás navigovať, akýmkoľvek. Nemajú možnosť, ani vy vlastne nemáte možnosť akokoľvek si niečo stiahnuť do mobilu, pretože to nie sú mobily, ktoré majú v sebe Android alebo to ich jabko. Áno, v tomto prípade vás určite presmerujú na počítač, to si buďte istí. Dá sa tvrdiť v tej istej chvíli, ste v práci a máte pred sebou pracovný počítač. Čo znamená zase, keďže firmy, korporáty, podniky častokrát majú vo firme podnikové, firemné siete, o ktorých sa stará normálny správca siete, na to určený. Samozrejme, blokuje aj nevyžiadané spojenia na internet vonči dnu a tým pádom sa títo útočníci nedostanú na tú vašu podnikovú firemnú sieť. A keď aj, tak to bude zaznamenané niekde aj skôr. A to tiež nechcú. Vyhýbajú sa tomu. V tomto prípade si myslím, že použijú taktiku, že sa s vami dohodnú, keď budete doma a či máte doma nejaký počítač alebo laptop. To už je na vás, čo poviete. Či máte, nemáte. Odporúčil by som vám tvrdiť, že nemáte doma. Hotovo. Tým pádom asi už ich taktika nemôže byť už ďalšia iná. Neviem aká. Neviem, akú by si dokázali vymyslieť. Čiže v tomto prípade asi toto by som vám vedel odporučiť. Ďakujem za sledovanie a spoločne proti nim.